Víťo otvára strelecký účet stretnutia. Pavlík. Pre Víteka iba druhý gól v turnaji. Ale Vyštíčania, ako som povedal, my strelcov veľa nemali. A v semifinále sa im rozdielal Buchta. Víťaz ide na majstrovstvá Európy. Nielenže uvidíte zápasy, ale čo je ešte väčší zážitok, budete live nosiči českého mužstva. Keďže naši tam nie sú, tak je to celkom až aj pochopiteľné. Fantastický center, nádherný, dĺžka, všetko ideálne, doletel do pokutového hľadenia. Skutočne dobré futbal, ale to sa dá pozerať. Chlapci, dolu dole, zavíte na celú aj faul. Áno, áno. Adrian Mial napomínaný. Prešovčania ešte vedia, že je dostatok času pred nimi a nemusia v týchto chvíľach s brzou útočiť. Ale keď čím skôr vyrovnať, to je ich absolútna priorita. Buchta sám pričiare, teraz spracováva náročnú loptu, ale neprešiel. Bez svojho bodyguarda Jakuba Haviarika. Stredom obrany sa prestavila Banská Bystrica proti Adamovi Jakubekovi, ten už nemal veľkú šancu, ale červený. A rýchlo házuje Guláš. Až nedajú. Trocha pohybu od spoluhráčov potrebuje. Ako náhle Prešovčania vytvoria na supera tlak, môžu z toho dražiť. To je v finále so všetkými atribútmi. Máme dve lopty. Máme dva jedno. A ďalšia pre červený. Jan Polóni, ktorý tiež je obývateľom Ikera Cassiasa, je teraz trošku nevýhodne. Tu sa mi zdá, že